Tento ľahký ranný workout začíname úklonmi do kvázi takého jogového polmesiaca. Ponaťahujeme poriadne boky a snažíme sa mať zatiahnuté brucho. Opakovanie podľa toho, ako sa cítite práve. Stretching triesiel, bedier a predných stehien. Tento strečový cvik sa snažte robiť s pevným zadkom a snažte sa zatlačiť chodidlo do ruky, ako keby ste chceli vykopnúť zadnú nohu. Môžete prípadne aj vystretou rukou smerovať dopredu s pevným ramenom. Balančná pozícia, lietadielko. Práve ráno sú tieto balančné pozície celkom obťažné. Každé cvičenie vždy sa snažte robiť na obe strany. Rovnako tak, ako vám práve dnes telo dovolí. Ďalšia stretchingová pozícia. Snažte sa čo najširší postoj, tak aby ste cítili pnutie vo stehnách vnútorných svalov stehien, ale takisto hamstringy a zadné stehná svaly zadku. To je pozícia bojovník. Snažte sa dotknúť dlaňou zeme alebo aspoň prstami. Tí, ktorí to nezvládajú, tak môžete lakeť oprieť o koleno. V tejto pozícii by mala nastať rotácia trupu a hlava by mala aj pohľad smerovať smerom hore za rukou. A ešte ponaťahujeme krížovú časť chrbtice. Po zobudení tak veľmi stuhnutá oblasť chrbta, takže si zaslúži našu pozornosť. Ľahká meditácia. Prejdite si pár myšlienok v hlave, čo vás dnes čaká, aké budete mať nastavenie. A prípadne si môžete pripomenúť aj pocit vďačnosti. Hlboké dýchanie, snažte sa rozlišiť dýchanie do brušnej dutiny a dýchanie do plúc. Ľahké úklony v sede, ešte na natiahnutie bočnej časti trupu. A tak veľmi ozdravujúce rotácie, ktoré sa robia so zatiahnutým bruchom, vždy ako keby vás do pupku niekto tlačil. Pozícia stolička a rotácia opäť. Veľmi dobré cvičenia na prekrvenie brúšnej dutiny. Snažte sa, aby lakeť smeroval smerom hore, takisto aj pohľad, aj hlava a krčná chrbtica. Ľahké posilňovanie brucha, ktoré by malo byť súčasťou každého workoutu, pretože svaly brucha sú extrémne dôležité pre zdravie celého tela. Bicyklovanie sa snažte robiť do vystretých kolien, kvázi vytlačať petu ako keby smerom vpred proti nejakej pomyslenej stene. A to isté zopakujeme v pozícii na pravom boku. A na ľavom boku.
priťahovanie kolien ku lakťom. Veľmi dobrý cvik na hlboké vnútorné brúšne svaly okolo pupka, ktoré sú veľmi obťažné na vypracovanie. Takisto si môžete dať medzi 20 až 50 opakovaniami každý z týchto cvikov. Dvíhanie panvy od podložky, veľmi dobrý cvik na hamstringy, čiže zadné stehenné svaly, ktoré majú úplný vlastne pod zadkom, takže veľmi dobre formujú zadok. A takisto samotné svaly zadku, ale aj svaly okolo panvy, vnútorné svaly panvy a spodné brucho. Takže výborný ozdravujúci cvik, takisto na prekrvenie brúšnej dutiny. To isté môžeme zopakovať s vyloženou nohou na kolene, kde ešte pridávame vlastne rotáciu v bedrovom klbe a otvárame vlastne bedrový klb. Zopakujeme na obe strany. Striedavo sa dotýkame chodidiel. Môžete si vybrať, v akej pozícii zvládnete tento cvik. Pre niekoho môže byť obťažný, pre niekoho naopak veľmi ľahký. Snažte sa urobiť aspoň 40 opakovaní. A súčasne priťahujeme obe kolená k obom lakťom. A na záver si dáme krátke predýchanie, meditáciu, sed. Kolená sú voľne od seba, padajú k zemi. Pošúchame si dlane pre vytvorenie energie na celý deň a priložíme ich tam, kde to naše telo práve teraz potrebuje. Kde cítite, že je energie málo. A s takýmto dobrým pocitom, plným nasadením môžete vykročiť do dňa.